Poďme si teda na praktický príklad. Vezmeme si živnostníka, ktorý má príjem 15 000. Uplatňuje si paušálne výdavky, 60% z príjmov, limit je 20 000, hej, ale to sa úplne v pohode zmestí. 60% z 15 000 je 9 000. 9 000 sú výdavky, ktoré si viem preukázať v rámci daňového priznania. Čiže základanie u živnostníka je tých 15 000 minus 9 000, to sa rovná 6 000. Ako živnostník si viem uplatniť ešte nezdaniteľnú časť základu dane, čiže daň reálne neplatím žiadnu. Ale pozor, že síce neplatím daň, ale mesačne platím okolo 250 eur na odvodoch minimálne, alebo tých 404, ak som presiahla ten zákonom stanovený limit. Teraz si to pozrieme na SROčke. Mám výnosy 15 000 a daňovo uznané náklady som nazbierala na 9 000. 15 000 minus 9 je 6 000, čiže základ dane je tých 6 000. Keďže mám výnosy do 100 000, tak sadzba dane 10. Platím z toho daň 600 eur. S tým, že neplatím už teda žiadne ďalšie odvody. Teraz sa určite mnohé pýtate, že ja vezmem tých 9 000. Tak som si pre vás pripravila také praktické príklady.